Ahojte e-traderi, vítam vás pri dnešnom videu, kde si predstavíme jeden z mojich najobľúbenejších cenových patternov, a to double top a double bottom. Obidva sú to reverzné patterny, čo znamená, že keď sa objavia, je veľká pravdepodobnosť, že sa trend otočí. Začneme však s double topom. Double top nám pripomína písmeno M a tvorí sa na vrchole uptrendu, čo znamená, že je to prvý signál toho, že kupujúci strácajú záujem. Z tohto vrcholu začne klesať na určitú úroveň, od ktorej sa opäť odrazí k tomu istému vrcholu. Ako máte možnosť vidieť na grafe, neprerazil tento vrchol a začal opäť klesať. Tento pattern je potvrdený, keď nový klesajúci trend prerazí predošlý spodok medzi našimi dvoma vrcholmi, čiže vytvorí písmeno M. Sú dva spôsoby, ako z vytvorenia patternu profitovať. Prvý, ktorý je agresívnejší, je, že vstupujeme pod low sviečky, ktorá vytvorila tento vrchol a stop loss dáme nad ňou. Tuto však pozor, pretože budeme mať veľa falošných signálov a určite nie je vhodný pre začiatočníkov. Druhý spôsob, ktorý je konzervatívnejší a najviac používaný, je, že vstupujeme až po vytvorení patternu. Stop loss umiestnime nad pattern. Pri tomto spôsobe však budeme potrebovať väčší účet kvôli väčšiemu stop lossu. Opak double topu je double bottom, čo znamená dvojitý spodok a ten nám naznačuje, že sa blíži koniec downtrendu. Vyzerá ako dvojité V a vytvára sa na spodku downtrendu, čo znamená, že tí, čo predávajú, strácajú záujem. Vytvorí sa nové low, čiže spodok, od ktorého sa trh odrazí po určitú úroveň a klesne späť k už vytvorenému low. Od tejto úrovne sa opäť odrazí, začne stúpať a prerazí vrchol medzi dvomi low, čím vytvorí dvojité V. Spôsoby obchodovania double bottom sú rovnaké ako pri double top. Agresívny spôsob je, keď vstupujeme nad high sviečky, ktorá vytvorila druhý spodok a stop loss dávame pod low danej sviečky. Konzervatívny spôsob je, keď vstupujeme po vytvorení patternu a stop loss umiestňujeme pod druhý low. Čo sa týka zisku, je to veľmi individuálne a záleží na každom z nás, čo mu vyhovuje. Napríklad jeden zo spôsobov, kedy vystupovať z obchodu je, keď trh dosiahne dvojnásobok alebo trojnásobok nášho stop lossu. Ale opakujem, záleží na každom z nás a na tom, aký je obchodník. Taktiež si treba pamätať, že double top aj double bottom nemusí mať presne rovnaký vrchol alebo spodok. Jedná sa skôr o oblasť viditeľnú zdravým okom ako o konkrétnu cenu. Najlepšie je kombinovať tieto patterny s obchodným plánom, ako napríklad s tým, ktorý si máte možnosť stiahnuť aj na stránke etrader.sk. To je, čo sa týka double top a double bottom všetko. Verím, že vám toto video pomohlo a teším sa na vás pri ďalších videách a článkoch.